Takže ahojte dámy páni, v tom nového videa som tu sám a môžete vidieť, že ideme 1v1, ale dúfam, že takoho porazíme proste. Chci takoho poraziť. Oh my god. Ja som dneska videl a mám ho ve Ferente. Oh, kiss he. Candies, whatever, crazy. I don't want candies, everybody call it crazy. I love you. Dajte mi like od bear. A díky za 307 odberateľov. Dúfam, že dáme 350 odberateľov. Ja sme mali 500. Funny. Jejda. Oh my god. 3 sexy. Ne, tak ne. Sexy, easy. Vidíte to na video, ja som dělal 3 sexy. A čort. Ne, reinstall. Ani furt vyškají, já to už nechápu. No. 3 sexy. Easy headshot. On je potkan a vy ste Krisa, to je to isté.